Hello. Chlapci a devčatá, normálne som hovoril, že nedeláme replay Zenke do vole. Povedzme, že nebudem robiť vaše replay, urobím si svoje replay, teho ma tam po vašich videách, blá. Pijem prvú kávu, rozbitý som, čakám na raid. Normálne nekomunikujem s národom, ani s počítačom, ani s nikým, keď nemám svoje prvú kávu, lebo to som dosť taký nevrlý a ofučaný na každého, keďže som musel vstať. Ale vzhľadom na to, že sa mi začína zase klan versus klan na rede, tak až za hodinu, tak nemám čo robiť, tak už som si išiel komentovať vlastné video. Minule som to dal jednu fajnotku s Ohajom, kde Benemáci akože boli veľmi privetiví a bolo to celkom vtipné. A musím povedať, že na druhom účte som hral s Kremlom, toto je môj druhý účet. Myslím, že to už každý pozná, že mám dva účty. To, prečo mám dva účty, už som vysvetloval miliónkrát, tak sa k tomu len vrátim, aby náhodou niekto... Keby náhodou niekto nevedel. V časoch, kedy sa voda sypala a piesok sa lial, za 7 horami a 7 dolinami, ešte fungovalo niekedy pred 3 možno rokmi systém taký, že klany mali obmedzený počet len na 30 ľudí a klany ako také v podstate nevedeli prepínať na klanovkách, to znamená CVčkách, Clan Warsoch, nevedeli prepínať medzi Alfom a Bravom. Existoval jeden klan a jedno hodnotenie. No a my sme sa vtedy rozhodli, preto vznikal vlastne tým Black a White, že povedzme tá Alfa grupa išla do Blacku a tá Bravo grupa išla do Whiteu. A mali sme to takto rozdelené. No a keďže v podstate, akože my sme boli furt jeden klan, jedna parta ľudí a bolo treba proste sem tam pomáhať aj vo Whiteu, tak ja ako hlavný účet, ako zakladateľ Blacku samozrejme, som nemohol sa prehadzovať medzi klanami pravidelne dvakrát do týždňa, aby som náhodou, keď treba, proste pomáhal na klanovkách aj vo Whiteu. No tak som si proste založil druhý účet s tým, že bude to taký prínos aj pre ten Whitea. Ten tam si zahrám aj s Whiteakmi v tej dobe, takže odsedím mi vznikol účet a vždy, keď som potom nemal pozrieť na Blackovi čo robiť, že bolo všetko vyjazdené, tak som s veľkou radosťou v podstate došiel akože na druhú účet a išiel som si buď po XP nejaké nové lode a podobne. Dneska na druhom účte mám okrem možno pár lodí, ktoré tam nemám vo výskume, mám asi všetky ostatné normálne vyskúmateľné desiatky. Pribudli mi tam aj nejaké prémiáky, lebo to veľakrát niekto došiel a podal, ja ti chcem kúpiť nejaký darček, nejakú lodičku. Za čo som bol samozrejme vždy strašne rád a veľmi šťastný. Takže keď som niečo dostával, tak vzhľadom na to, že hlavný účet bol kontributorský, tak tam som mal všetko všade a tým pádom všetky darčeky som potom smeroval na svoj druhý účet, vrátane premiov účtu alebo nejaké extra porcii dublonov a podobne, takže ten druhý účet už mám celkom slušný. No a keďže som už pomaličky idú zdroje preč po posledných pár sezónach, lebo sme nehrávali bohužiaľ klanovky pravidelne a tak nejak ja som tak nejak vynechával rankedy, odkedy tie rankedy prešli na tento nový formát, že idete cez tri ligy, bronzovú, striebornú, zlatú. Hral som to tuším, neviem či raz, alebo dvakrát, s tým, že som na hlavnom určite urobil zlato, ale urobil som len raz, určite som každý týždeň neobnoval akože tú zlatú ligu. Aby som vždy vyberal odmeny, odmeny a odmeny. No tak v podstate už teraz, jak to pomaly dochádza, tak som si proste povedal, že treba pohrať obidva účty, lebo budú mi chýbať zdroje na nové lode a ako predsa len tie odmeny, hlavne za tie 10, sú proste fajn, takže som aktuálne dohrával, toto bola posledná hra na tuším kvalifikačku z bronzu do striebra, pokiaľ sa nemýlim. A zrovna na druhom určite proste som hral Kremla, neviem prečo ma to napadlo, že budem hrať Kremla, ale som tam toho Kremla zobral a keďže Kremlin poslednú dobu je taká hodne náladová loď a písali to úplne ešte aj včera na streame, hovorím, že takú dobrú hru vám ukážem s Kremlom a všetci, že čo s Kremlom, však to je taká blbosť poslednú dobu. Je to pravda, Kremlin keď prišiel do hry, teraz už neviem, či koľko Kremlin je 2 roky, teraz si fakt nepamätám dátum, kedy boli pridané ruské bitevky ako celý stan do hry. Kremlin vtedy došiel a Kremlin bol doslova a do písmena
najsilnejšia bitevka na desiatke. Tie 450-kové diela plus tá vlastnosť, že ako náhle si na tú strednú vzdialenosť, to znamená pod 15 km, máš neuveriteľné presné tie diela, takže to, že máš tie menšie sústrel, ti nevadí, pretože na strednú vzdialenosť máš diela, ktoré v podstate sú v tej dobe boli absolútne ultimátne, najpresnejšie. Do toho máš práve to orko, čo vidíte dole na tej strednej obrazovke, kto to náhodou nepozná, aj keď si myslím, že si to poznáte. Do toho máte v podstate erko, ktoré si určujete sami. To znamená, sice má povedzme malý počet použití, že není automatické. Ale inak toto bola veľká škoda toho Smolenska, že práve zomrel a nebol to môj kill. Povieme si ku koncu prečo. No a tak ten Kremlin v podstate aj s tým pancierom, aj so všetkým a hlavne s tými áčkami, ktoré mal, že on v tej dobe, keď ten Kremlin prišiel, tak on doslova tými áčkami predbehol Montanu. To proste, to bolo niečo, že vy ste s tým Kremlom, ja si pamätám tie rankedy, a to boli ešte štandardné rankedy, že sa začínali rank 23 a podobne, alebo jak to bolo 25, tak s Kremlom som vtedy vyjazdil rankedy sebe, na obidvoch účtoch rank 1, vyjazdil som Kočičákovi rank 1, Slashovi rank 1. Mňa tak šialene bavil ten Kremlin, že to bola proste loď, ktorá bola doslova Terminátor. Ty si s tým došiel do hry, teba netrapili enemáci, kámo. Ty si proste išiel normálne durchčiara. To je ako zabudniť na všetky gegačka a ostatné veci. Kremlin, to bola proste to, ako to, ako náhle si vedel čítať minimapu, tak to tá burgina, ktorú sem tam akože zahrám s tým, že dojdem a vyrozbijem enemákov, lebo proste oni sa snažia kempiť a ja tam len dojdem jak veľká voda, že nech sa páči, dobrý deň, tu som. Fú, kámo, tá Kremlin tento robil úplne par excellence, absolútne sa nepýtal, vďaka ešte tým silným delám. To aj tie uhly proste stáli za to. Takže neskutočné. A ja som teraz povedal, že skúsime zahrať Kremla, že bude to proste vtipné. No a ako toto bolo naslepo na tú srdcu. Hra bola taká, že Nakimo vs Midway, medzi tým sme mali my Shimu, oni Marcel, Shima nám zomrela, Smolenskom došlo dostať do mapy aj Nemacky, tak tam došlo demon so Smolenskom, Titan chcipli, Marcel je dole, za chvíľu pôjde zabiť nášho Nakimova. Neviem prečo Satsuma s Thunderom došli ku mne ako keby na stred mapy, ale tak Thunder už dostal akože počuní. Ja som sa samozrejme postavil preto, lebo ja som išiel na toho práve Smolenska, chcel som s ním pomôcť, aby to bolo akože evidentné. No keďže jednemáci majú samozrejme Marcela na opačnej strane a Satsumu na opačnej strane, tak pre mňa je proste zase takéto výhodnejšie, že fajn Kremlin. A musím povedať, že ako túto hru túto hru by som označil za taký ten fenomén, ja to ešte zopakujem určite niekoľkokrát v tomto videu. Keď vám hovorím, že VGčko na tejto hre je to najlepšie vidno, VGčko proste robí tie hry spôsobom, alebo respektive vyratáva damage spôsobom takým, ktorý je tzv. RNG. Na tento výstrel si normálne môžete dať akože spomalenie a pozerať sa na to, hej? Presne namierené, presne vystrelené, zlepené granáty a la Kremlin, letí to na Midway a pozri sa. Jep! Nebolo by to pekné, keby to robilo každú hru? A teda ja som neuveriteľný fanúšik Midway a lietadloviek, ale ako ten pocit, keď bitevko vymážeš takto na jeden úder proste kompletne lietadlovku od hora dole. Ako fullovú neškrabnuté a ty ju proste zrušíš jak hovno v tráve, to je neuveriteľné. Alebo ako sa to hovorí, spáchneš to ako hovno potrubím, hej? To je proste geniálne. Sústrelí jeden po druhom a aj keď možno na to Montanu nepadlo dobre, ako toto je práve to, že ty väčšinu hier zahráš, povedzme, že tá loď ti nerobí úplne presne to, čo by tá loď robiť mala. Alebo respektíve tá loď sa tvári, že teda ako má nejaký osobný problém a bata hra má nejaký osobný problém s tým, že v podstate potrebuješ alebo namieríš niekam a vystrelíš niekam a teraz tá loď si proste povie, že ty si síce chcel vystreliť takto ako nepriateľovi na tú čiaru ponoru a chceš mi na citadelu, ale vieš čo, mne sa asi nechce tentokrát ti to dať. Jako teraz asi to RNG ti proste povie, že
Ešte kámo, zabudni, takto by to ako nefungovalo a potom ti dojde kámo takáto hra. Že v podstate, ako ani nevieš, ja mám, není 10 minút, ja mám 179 tisíc. Teraz som na tú Montanu dal normálny výstrel, hej. A pozerám sa, čo sa tu deje. Marso vynaháňalo proste nášho Nakimova. Zabila Satsuma. Náš Hindenburg nezmyselne dole, úplne na kraji mapy, farmil ľudí na 20 km. To si hovorím, že amen tma. Do toho je dole Montana, ja si tu hovorím, OK. Montanu riešiť nebudem, dostal nejaký výstrel, je tam naša Satsuma. Idem riešiť ďalej tú druhú Satsumu a hlavne to Marso, ktoré tam ide odzadu. Samozrejme, divaj sa, naša Satsuma mŕtva, pre istotu. To ako, a to pritom chlapec Spolniča ako není úplne, že najhorší klan na planéte. Bohužiaľ nevyšlo mu, nechápem prečo oni zrovna išli takto, tu už vidíš. Keď niekto používa matchmaking monitor a napíše, že 46% winrate na Hindenburgu. Toto je proste Rone v Marso a bohužiaľ, ako hovorím, niekeby tie hry proste išli, jak táto kámo, tým, že vy tu využívaš skúsenosti, tak pozri sa na to, to je ako, keby tie lode nemali prvok RNG, no fú, fú. A ten prvok RNG sa fakt zavádzal a stupňoval hlavne, potajme sa stupňoval presne kvôli momentom, že proste tieto veci sa proste diali hlavne proti nováčikom Divesa. Satsuma 50,5 tisíca, predne dela. Vystrelo to tak na poli nakrivo. Ale RNG opička proste povedala, že v tejto hre proste na čo vystrelím, to zabijem. Takže ako Kremlin strela jak za mladí. Dostal som takzvané tú RNG hru. To sa proste človeku podarí, ja neviem, či je to raz za 100 hier, alebo raz za koľko hier ti to vyráta Wargaming, že OK, teraz tá opička, ktorá ti určuje ten výstrel a ten dopad, akože bude ti hodne naklonená, alebo bude na chvíľku si dá pauzu túto hru a ty si vlastne zahraj bitevku taká, aká by mala byť, podľa parametrov, a odrazu sa ti stanú aj tieto veci, že prešlo 12 minút zri, ja som zabil 5, ale to mi v podstate ten Smolensk, to je to, čo som povedal, škoda, že ušiel, ten bol 6. No a myslím, že nebudem musieť komentovať asi to, prečo to hovorím. Tu už píšem tomu Hindasovi, že prečo uteká, pretože keď si všimnete tú minimapu, som tam ja Hindenburg. A ja mám v podstate 3/4 HPčiek, Hindas je fullový, ale proste uteká od Montany, ktorá je posledná. Edem a Cuy majú 2 kepy, to nemalo zmysel od toho Hindasa, čo práve spravil, tak mu tam píšem, že nech tam ide. Pod mi tam píše, že zabij Montanu, daj si 6 kila, môžeme sa pohnúť ďalej. Ja si hovorím, OK. Takže presne tohto dôvodu hovorím, že škoda toho Smolenska, pretože samozrejme tú Montanu zabijem, bude tam 6, to znamená za Smolenskom by bol 7 reálne, takže 7 zo 7 mohlo byť, na Ohio bolo 5 zo 7, aj keď tie dva mi vyžrali nešťastne, tentokrát som sa nedostal k Smolenskovi, bolo 7 zo 7, takže len som to vystupňoval v podstate. Treba povedať, že ako za tých pár minút nastrela takéto porcie damage-u, je to proste neskutočné, to ako, tu sa ani hádať nedá. Bola to kvalifikačka, postúpili ste do stříbrnej ligy. Jakože fakt za takú chvíľu s bitevkou 10 citadel na pohodu, 34 lietadiel, tam keď bolo ešte jedno lietadlo, tak amen tva. Je tam expert na protilietadlovú obranu, keby som chcel ešte mať ďalšiu medaľu, ešte väčšie XP, tak som si mohol na to jedno lietadlo počkať, samozrejme. 3000 base expo, to proste bolo vidno, kto čo pohral v tej hre. Nechutnosti úplne, Satsuma celkový 95 tisíc, Midway na ranu 67, Demoin vlastne na 2 výstrely 37, Montana to bolo tak 3, Gekačko doklepnuté, Marso dožrané. Jako, tu není o čom, toto je fakt ukážka toho, že presne tá hra, že toto keď si kúknete a vlast vás má Kremlina na účte, zoberte si Kremlina a choďte si to vyskúšať do hry. To je to, čo ste mi včera písali na streame, že ježiš, ale mne to nestrelá ani omylom, to je krivé. No, je normálne. Normálne áno, normálne dojdeš na random a normálne zistíš na randome, že je to v podstate ako fakt polokrivá loď a už to, ako mne strelá v tejto hre na to, akože to ti len tak nevystrelí. Ale zase na druhej strane je to neskutočne príjemný pocit, pokiaľ ty si zrovna v tej ideálnej hre, kedy ti to proste fakt strieľa. Takže snáď ste si užili pohľad na
staronového Kremla v plnej paráde tentokrát. A aj napriek tomu, že to teraz z Renkedou, musím povedať, že ten pocit z toho hrania, že doslova prejdeš tou mapou, nič ťa netrápi, vlny ťa netrápi a počasie ťa netrápi a len to tam laskáš jedno po druhom. To je proste úplná paradička. Keď by to tak fungovalo stále, bolo by to geniálne. Tak ďakujem pekne za pozeranie, snad sa bude páčiť takéto ranné videjko a hej, zatiaľ, dovidenia a papi kipa.